Dobrý deň, volám sa Martin Stásko. Dneska prvýkrát som natásal, dajte mi like, ako môžete to aj, lebo robím dneska prvé video, zajtra robím o Minecraftu a tak. Dobre, poďme do mojej izby teraz, tak. Dobre, tu je moja izba, tu je postier, takto, tu sú moje hlásky Minecraft, toto moja stompne, ideme tu moje sestre, dobre, no bo tu má moja sestra izbu, okay. To je moja sestri. Moja sestra. Dobre, poďme to kuchyni. Dobre. To je toto, to je toto. Takto. Párko. Takto. No. To je moja mamka. Pozdrav. Dobre. Pozdravujeme tetku. A tak, no. No dneska musíme niečo nájsť a neviem čo, na ke auto. A tak. A si uvidíte na ke auto. No, hľadáme. No, tak. No. Takto. Nie. Je, veľké auto. Nie je tu. A tu je. Dobre. Máša, sopaty.